Orbána ovládne všetky najvyššie ústavné funkcie a cítim, že Slovensko nie je pripravené, ani by nebolo dobré, aby takýto experiment sa v prezidentských voľbách udial. Preto som sa rozhodol využiť všetky možnosti, aby som na takúto hrozbu občanov Slovenskej republiky upozornil aj osobne. Preto od zajtrajšieho dňa aj s mojimi dobrovoľníkmi, ale aj inými, ktorí sa ešte pripoja k nám, chcem obísť celé Slovensko a stretnúť sa s čo možno najväčším počtom občanov Slovenskej republiky, osobne sa s nimi rozprávať a na tieto nebezpečenstvá a rizika ich upozorňovať.